Do možného kolapsu zdravotníctva už ostávajú len dni a opozícia vyzýva vládu, aby sa s lekármi dohodla. Pre Boha nech to urobia, aby mali peňazí, koľko chcú. Peniaze bude treba aj na riešenie energetickej krízy. Schválenie štátneho rozpočtu je ale otázne. Na to, aby ľudia prežili, potrebujeme 3 miliardy. V štúdiu sa stretnú podpredseda Sme rodina Peter Pčolinský a šéf Smeru Robert Fico. Na telo s Michalom Kovačičom v nedeľu o 13:00 na Markíze.